Vítajte pri sledovaní nového dielu Minidebat. Mojím hostom je Andrej Hrušovský. Andrej, ahoj. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Nie je za čo. A v dnešnom diele sa dozvieme viac o jeho práci, o jeho snoch, ale aj o jeho dobrodružstvách. Takže na úvod by som sa ťa chcel spýtať, čo ťa dostalo vlastne na túto školu, aké bolo pre teba štúdium, či máš poprípade nejaké spomienky, aký ste boli kolektív. No, mňa na túto školu dostalo primárne to, že môj otec pracoval v elektrosfére, inštaloval, alebo teda stále pracuje v tom, inštaloval reproduktory, ozvučenie do domácnosti a do fitness centiera, etc. A vlastne vedel som, že pravdepodobne po ňom podedím toto remeslo, tak som išiel študovať sem, že aby som sa do toho dostal a potom vlastne po ňom podedím tú firmu, alebo s ním budem pracovať a zdedím to. No a čo sa týka tej školy, ak si sa pýtal na kolektív, my sme boli, že jeden asi z najlepších kolektívov na škole. My sme boli, na jednej strane sme boli rozhádaní všetci medzi sebou a na druhej strane, keď bol nejaký prúser, tak sme sa všetci zomkli a boli sme, že úplne perfektní. My sme boli také tábory, ale keď išlo o nejakú zábavu alebo niečo, tak sme sa všetci zomkli, boli sme jak jeden. Spojili. Úplne, že to bolo neskutočné, jak my sme dokázali fungovať. To bolo nádherné. Mali sme tam samozrejme pár ľudí, ktorí držali tú triedu v nejakom inteligenčnom kvociente vyššie, potom sme tam boli my, ktorí sme to znižovali, ale my sme boli výborný kolektív. Taká klasika asi. Áno. Taká ideálna trieda. Presne. A aký odbor si študoval? Ja som študoval, neviem, jak sa ten odbor volal, ale bola to elektrina a telekomunikácie. Či asi TIS? Možno? Nie, TISka bola práve tá opačná trieda. Dobre. My sme boli tí elektrikári. A máš aj nejakých obľúbených profesorov? Mám. Najobľúbenejšia, ktoré by som srdce daroval, tak je moja triedna pani Benková. Pozdravujem, lebo to bez nej by som asi nebol tam, kde som teraz. To, jak sa ku mne ona správala a jak som ňou komunikoval všetko, toto bolo, že to najlepšie, čo som mohol mať. Ďalej pán Domko, ktorý už tu nepracuje, ale to bol majster svojho remesla, ktorý dokázal naučiť aj toho najväčšieho mantáka. To neskutočný učiteľ. Neskutočný. Takýto učiteľ, keby boli na školách, tak to Slovensko by bolo, že prvenstvo v inteligencii v Európe. Lenže není sme, takže aj to tak vyzerá. Ale teda pán Domko. A potom viacero tu takých bolo, len ja mám problém s menami a musel by som si spomenúť na niektorých, ale ja som bol so všetkými väčšinou za dobre. Ja som bol k ním milý, oni boli ku mne milí, to bola taká spoločná symbióza, že aj keď videli, že nie som, že zrovna v tej hlave toho nemám nejak veľa, tak bolo to také, že keď ja som k ním slušný, oni sa ma posnažia nejak potiahnuť, že bolo to také vzájomné. Áno, a obľúbil si počas štúdia aj nejaké predmety? Máš nejaké svoje favority? Mám a bola to strojarina. Technické písanie, kreslenie výkresov, to bolo niečo, čo bolo pre mňa, že najviac fascinujúce. Vedel som, že asi to v živote nevyužijem a pravdepodobne ani to, čo sme robili ručne, sa využívať už nebude, lebo sa to robí digitálne v Pročkedoch a v týchto programoch, ale to kreslenie, lebo ja som od malička kreslieval, maloval, mňa to strašne bavilo, takže ja som to kreslenie ma veľmi bavilo a ja som mal takú tú predstavivosť na to, že keď som mal súčiastku spredu, tak vedel som ju nakresliť z boku, z hora, nárys, podorys a takéto. Čiže ja som si to vedel už v hlave predstaviť a to ma vedelo drivovať k tomu, že som vedel, jak to robiť. Len tá lenivosť ma tam veľakrát zdržiavala, ale teda tá strojarina, to bolo to, čo ma najviac bavilo. Jasné. A maturita bola pre teba aká? Ťažká, ľahká? Ako na to spomínaš? Maturita bola pre mňa najzaujímavejšia skúška môjho života, pretože som sa na ňu úplne vydlabol. Vôbec som sa na ňu neučil, nepripravoval. Ten maturitný týždeň, čo máš na skúšky, tak ja som ho využíval na plný potenciál práce, svojich záľub a takéto, ale väčšinou som to daroval tej práci, čo som už vtedy robil. A na maturitu som sa učil, na slovenčinu som sa učil na chodbe pred skúškou. Angličtinu tu som sa neučil vôbec, lebo to som vedel a posledné ja som mal vypracovať projekt z elektroniky, tam som urobil zosilňovač ako každý iný podľa mňa a tomu som sa venoval pár týždňov, ale tiež to bolo také, že
nejak to dám, čo bude, bude. Takže slovenčina 3, projekt 3, angličtina 1. Tak, aj tak sa dá. A vlastne aj pán profesor Dusík spomínal, že ty si veľmi málo spal. Čo si robil po nociach, keď si nespal? Asi všetci by čakali, že som hral CS-ko, ale tam je práve ten opak, že ja som už počas strednej školy pracoval v tom svojom obere, ktorý som chcel, v tej fotografii. No a ja som práve, keď som nafotil niečo, tak to je treba upraviť tie fotky a nejak ich spracovať. No a keďže som nemal čas cez deň, tak som to robil v noci. A veľakrát sa mi stalo, že ísť spať o 4:00, o 5:00 ráno, potom sa nejak zobudiť, prečkať ten deň a pracovať ďalej, aby sa to mohol odovzdať. Čiže tie noci boli prevdené za monitorom, ale nie za hrami, ale za prácou. Spánok na úkor práce. Áno. A tým žijem aj doteraz. A vlastne, aké boli tvoje začiatky u fotografie? Ako si sa k tomu dostal? Prípadne nejaké prvé problémy, na ktoré si narazil? No, to je strašne zábavný príbeh môj celý, lebo ja mám... To keby niekomu hovorím, tak si povie, že si vymýšľam. To sú také zhody náhod, všetko, že správne miesto, správny čas. To je, keby sa celý vesmír spojil a povedal si, že OK, tomu toto dáme. No ja a môj kolega, alebo teda teraz už je to kolega, predtým sme boli spolužiaci, on točil nejaké videá a mal kameru a riešil sa do videí, že ho bavili videá a také nejaké blbosti si vždy točil a ja som fotil. Lebo môj otec bol aj fotograf, ale on to zanechal a ja som po ňom, nie že zdedil, ja som si išiel takou svojou cestou a ani som vôbec nejak nevnímal, že môj otec bol fotograf. Ja som si tak svojsky začal, lebo ja som chcel primárne točiť videá, ale pochopil som, že fotka ma bude viac baviť. No a potom som dostal na Vianoce raz prvý foťák môj a začal som si tak nejak fotiť a brával som ho aj na školské výlety, brával som ho na nejaké akcie, čo škola robila, že tak pre seba si budem robiť nejaké spomienky. A raz za mnou prišla pani Ciklamíniová, dobre hovorím, Ciklamíniová, pani profesorka. Malo by to tak byť, áno. Áno, pokiaľ to tak není, tak sa ospravedlňujem, ale malo by to tak byť. A prišla na chodbe, nás zastihla, aj mňa, aj toho kolegu, čo točil, a že ty a ty, počula som, že fotíš, točíš, idete nám robiť že ty a ty idete nám robiť stužkovú. A ja, že OK, že dobre, nič som nikdy také nerobil, ale že však dobre, že jej triede ideme robiť stužkovú. Takže nafotili sme prvú stužkovú, dostali sme za to peniaze a ja pozerám na tie peniaze, že wow, že OK, že to je v celku fajn, že zarobiť peniaze počas školy a také, že celku ešte veľké. Niečím, čo ťa baví. Ešte niečím, čo ma baví a čomu sa tak venujem. No a potom prišiel ďalšia stužka a potom začal som tak jemne chápať, že OK, tým by sa možno dalo živiť niekedy raz. Že nehovorím, má to potenciál. Ešte stále som nevedel to, že či to bude možné, lebo bolo to stále také, že ako zarábam veľké peniaze na to, že som bol študent a nepracoval som na nejakých brigádach a takéto, čiže som zarábal dosť veľa. Všetko som to hádzal do techniky. To bolo moje najlepšie rozhodnutie životné, že nekúpal som si za to veci pre seba, hádzal som to do techniky. Aby si sa mohol ďalej zlepšovať. Áno, to bolo to najlepšie rozhodnutie. Ak môžem niekomu doporučiť, keď si zarobí aj na brigádach a na niečom, nech to dáva do toho, čo ho baví a čo ho možno raz bude živiť. Nech to investuje. No a tak teda robili sme stužkové a tak všelijak a potom jednoho dňa mal byť v Piešťanoch gleb v podzemí a ja som ho strašne počúval a páčil sa mi. Dávne časy a napísal som na Instagram podzemia, že teda som fotograf a chcel by som, že či mi tam dajú akoby prespas v úvodzovkách, že môžem tam ísť fotiť. A spoznal som sa s tým majiteľom, pokecali sme, nafotil som ten koncert a on ma raz zavolal, že poď fotiť, lebo oni boli vo futbalovom týme malého futbalu a že poď k nám fotiť, že nafotíš nám zápas. Tak som začal fotiť zápasy. Fotil som to nejakého pol roka, zápasy pre nich, zadarmo samozrejme a pre zábavu. A potom mi volajú, že vypadol nám fotograf na majstrovstvá Slovenska v malom futbale, čo boli v Piešťanoch. Tak tam dohodili mňa a odvtedy sa to spustilo aj lavína. Odvtedy za 2 týždne na to som išiel fotiť majstrovstvá sveta do Austrálie v malom futbale. Potom som sa stal vlastne hlavným fotografom pre malý futbal. A teraz s nimi chodím na turnaje, zápasy z repre, chodím a vlastne to mi rozbehlo celú tú kariéru, lebo ja keď som vyšiel zo školy, ja som mal v hlave taký myšunk toho, že
To som si aj párkrát poplakal z toho, že som nevedel, kam sa pustiť, že či ísť tým svojím smerom, ako na živnosť alebo SROčka, a nebudem vedieť, jak to bude, že budem tápať v tom, že či mi to zarobí, neurčito. Že bude to také, keby som skočil do prázdna, alebo sa zamestnám vo firme, v ktorej som vedem, že mám teplé miestečko. Istotu. Úplnú istotu, plat jak lúsk, že by som tam mal 1600 v čistom, lebo to bola semikonduktor, tam som robil a veľmi dobre som si tam meno urobil. Čiže mal som dve možnosti, kam ísť a potom som si dupol a povedal, že skúsim to, že nič za to nedám. Som ešte mladý, nemám hypotéky, nemám toto, idem do toho, skúsim to a odtedy sa to rozbehlo. Za skúšku nič nedáš a možno to vyjde. Takže tak si sa asi do toho pustil. Tak. Kde si vlastne ešte pred spustením podcastu si hovoril, že si využil aj strojarinu vo fotografii. Kde si to využil? Nie vo fotografii. No akože dalo by sa nenazval by som to fotografiou, ale mal som jeden projekt, lebo mňa zaujímajú ma nočné videnia. Neviem, či vieš niečo o tom. No a suma sumárum, kúpil som si z eBayu jednu súčiastku, ktorá tvorí to nočné videnie. To je taká trubica, ktorá ti vlastne znásobuje to svetlo. To je na veľmi dlho, ale veľmi to skrátim. Kúpil som si iba tú trubicu, ale nemal som k tomu nič. Nemal som k tomu objektívy, nemal som tomu vlastne telo, nemal som nič. A jedného dňa som sa nejak zakusol, zobral som papier, zobral som tú trubicu a začal som si merať, koľko potrebujem, aby som mal ohniskovú vzdialenosť. Potreboval som otočiť ten obraz, pretože optika ti otočí obraz zo 180 a potreboval som ho otočiť naspäť, takže tam som optiky riešil. Vyriešil som optiky, ako to bude vzadu, čo ti pôjde na oko ten obraz. Celé som to nakreslil, celé som to zakotoval, celý projekt som urobil tak, že Domko by mi za to dal jedničku s hviezdičkou. Urobil som si podľa toho 3D model, vytlačil som to, doteraz to funguje, doteraz mám ten zakotovaný projekt, alebo teda ten papier na stene ako jeden z mojich úspechov, že to nechápem, jak som dokázal a podľa mňa už by som to v živote nikdy nedokázal, ale to bolo, niečo sa mi vtedy v hlave cvaklo a že takto som to urobil. Čiže to bolo jediná vec, podľa mňa, čo som si tak odniesol a reálne som to využil funkčne v živote. Že také, čo mňa zaujímalo. Čiže na prvý pohľad pre niekoho, keď si hovorí, že to v živote nevyuže, tak tebe sa stal pravý opak. A nikdy nevieš. Nikdy nevieš, že práve si to využil úplne nečakane. Presne, aj veľa vecí aj z elektroniky, aj keď s tým nepracujem, alebo elektrotechniky, aj keď s tým nepracujem, zistujem, že strašne veľa vecí v živote, aj keď iba tak pichneš raz za čas do niečoho, tak zistíš, že veľa vecí už máš v hlave z tej školy. Ale najviac, čo sa bijem do hlavy je to, že som nedával pozor a prebíjal som sa nemčinou len tak, aby bolo. Lebo teraz sa za to bijem do hlavy, že mohol som mať jazyk zadarmo. Fakt, že zadarmo. A neviem ho a teraz chodím po svete a po krajinách a veľmi by sa mi zišiel. A teraz by som si za ňo musel platiť kurzy, musel by som tomu venovať môj voľný čas a za to sa bijem. Že to bola moja životná chyba, že som strašná. Tie jazyky, tam som zaváhal. A ty si aj spomínal, že ty si založil svoju živnosť a ešte aj firmu. Áno. Oplatí sa byť na Slovensku živnostníkom alebo aj majiteľom firmy? To je dvojsečná zbraň, táto otázka, lebo na jednej strane, pokiaľ chceš mať niečo vlastné a chceš si to budovať sám, musíš to mať. Nemôžeš sa u niekoho zamosnúť, lebo v tom padá automaticky to, že to není vlastné. Jasne. No a čiže na jednej strane áno, oplatí sa to mať, na druhej strane treba vnímať to, že keď sa niekde zamestnáš, tak ty vidíš bruto a neto na výplate a tam to pre teba končí. Že tebe došlo toto na účet, hotovo. Asi spokojný. A tam to končí. U mňa to je začne mesiac, zdravotká, sociálka, benzín, nájom, programy, amortizácia, všetko toto. Z ničoho nič. Každý mesiac som na 1000 eurách, ktoré mi odídu len tak niekam do vetra, len aby som mohol robiť to, čo ja chcem. Čiže ten človek s tým musí počítať, že ak chce robiť niečo vlastné, samozrejme bude technicky zarábať viac v úvodzovkách, lebo si za to bude pýtať viac, lebo musí pokryť všetky tieto náklady. Len je to zložité v tom ohľade, že musíš toho klienta alebo tých ľudí presvedčiť, prečo ti má toľko dať. Čiže
Živnosť, ukázať svoje kvality. áno. Živnosť a firma SROčka je niečo, čo ti môže robiť v živote radosť. Bude to utrpenie, ale môže ti to robiť radosť. A musíš sa tomu venovať. Alebo potom môžeš ísť na takú tú prechádzka ružovým sadom a ísť do firmy, kde sa o teba všetko postará. Tam od teba budú len chcieť, že tu seď, tu pracuj, tu niečo vytváraj, hotovo. Len potom môžeš mať takéto nešťastie v sebe, že chcel si robiť niečo, čo... Áno, a hlavne chcel si robiť niečo sám a nerobíš sám. Že robíš pre niekoho možno niečo, čo ťa vôbec nebaví a nenaplňa. Len kvôli výplate. Len kvôli výplate. Takže niekedy je mnoho lepšie skúsiť aj možno vyskúšať niečo svoje, keď vieš, že... Ak nemáš čo stratiť, tak áno. Áno. Ak nemáš čo stratiť, hlavne je aj tá veľká výhoda, že keď začneš živnosť, tak na začiatku platíš len zdravotku. Také sa mi zdá. A ešte aj tá je nejak ponížená. Čiže ten prvý rok môže človek si to skúsiť a uvidí, že či to pôjde, či to nepôjde. Samozrejme za jeden rok sa nedá vybudovať tá firma, ani tá živnosť. Ale vieš zistiť, či to pôjde alebo nie. Áno, technicky áno. Môžeš skúsiť, že OK, keď sa budem snažiť, môže to ísť ďalej a rásť, alebo OK, v tomto obore to nemá zmysel, niečo iné pôjdem. Čiže je taká skúška. Áno, taká skúška ohňom by som povedal. Skok do neznáma. Úplne. Keď hovoríme už o tej fotografii, určite máš aj nejaké ocenenia, tak sa pochvál kľudne. Čo si získal? Kedy? Keď som technicky tak v úvodzovkách začínal fotiť, neboli to úplne začiatky, ale už som mal nejaký ten rok fotenia za sebou, tak ja som býval vo fotoklube piešťanskom a my sme aj organizovali Park Foto. To je taká piešťanská fotosúťaž, v parku sa vystavia fotografie, zadarmo si tam každý môže vystaviť, prihlási sa a potom sú tam dve kategórie. Jedna je, že hlas ľudu, kedy ľudia oceňujú tie fotografie a môžeš vyhrať v kategórii to, čo ľuďom sa páči a potom je tam kategória, kde ťa hodnotia nejaká komisia? Komisia, dobre hovoríš, komisia, ktorá je zložená z troch nejakých profesionálnych fotografov. Špecialistov. Áno, a tí ti vlastne ocenia. No a v jeden ročník som vyhral ten hlas ľudu, tam som vyhral prvé miesto. Výborne. A v druhom ročníku od tej komisie, tak tam som vyhral druhé sa mi zdá, ale to by som klamal. Ale ja som sa v celku odosobnil od týchto súťaží a takýchto vecí, lebo pre mňa to nemá... Ja hlavne sa ani nevenujem artovej fotografii. Ja sa venujem hlavne biznisovej fotografii a odtiaľ nemám jak ísť do súťaží. No a v celku ja aj tam som pochopil, že tie ocenenia pre mňa nič neznamenajú. Je to také, že áno, poteší to, ale osobne pre mňa znamená viac ten koncový klient, keď je spokojný. Keď je ten spokojný, tak to je pre mňa že najväčší výhra. Áno, to je pre mňa výhra. Že keď mi napíše nejaký, napríklad fotil som cover albumu pre Myselfa, teraz posledný, čo má, a ten, keď mi napísal takúto správu, aký je nadšený z toho, aké je to super a že mega super, tak to je pre mňa výhra. Nie je súťaže, toto. Máš ešte nejaké sny? Mám sny. Veľa snov som si splnil vo fotografii vďaka tomu, že vlastne fotím v niektorých oboroch, v ktorým fotím. Jeden z mojich snov bol ísť do Austrálie a dostal som sa tam v 2019 a fotil som tam majstrovstva sveta, ale aby som to tak skrátil, mám ešte jeden taký, že sen, ktorý je možno nesplniteľný, ale nikdy nevieš. A to by bolo ísť fotiť na olympiádu. Asi tak. Tam by som aj upratovačky na chodbe fotil rád, ale proste dostať sa tam a fotiť olympiádu. To by bol taký, že takže to je sen. Taký pre teba zatiaľ nesplnený sen. Áno. A ešte k tej fotografii, čo všetko vlastne fotíš? No ja sa primárne zameriavam, nazval by som to business fotografia, alebo business to business, to znamená fotím eventy, koncerty, produkty, reklamná fotografia a šport. V tom športe fotím tam, ako ten malý futbal som vravel, v biznisových fotografiách robím hlavne pre firmy, či už sú to firemné zákazky, či už portrétové, alebo výrobní tie firmy, priestory, reklamná fotografia, billboardy, plagáty, všetko v tomto obore. Čiže týmto sa živím. Že pre mňa je ten business to business vlastne. Jasné. Takže keď niekto bude potrebovať kvalitné fotky, tak by ťa mali skúsiť skontaktovať. Áno.
Okrem toho, aký máš životný štýl? Máš ho nejaký uponáhlaný alebo máš ho úplne porozhadzovaný? Divoký. Divoký? Obdobie od obdobia, lebo niekedy sa neviem zastaviť a keď si nastavujem ráno budík, tak budík vám zazvoní za 2 hodiny 30 minút a je to úplne bežné a takto idem niekoľko dní v kuse. A potom sú zase obdobia, kedy nemám do čoho pichnúť technicky. To je väčšinou, v mojom obore, v tom, čo fotím, tak tam väčšinou od decembra do takého marca je to veľakrát mŕtve, lebo ľudia nemajú peniaze, lebo je po Vianociach, firmy nepotrebujú až takú agresívnu reklamu, lebo nemajú klientov, lebo ľudia sú vymlatení z peňazí. Čiže tam mám väčšinou taký, že voľnejšie, ale mám tam niečo a potom väčšinou v lete to začne, na jeseň to už je úplne brutálne a niektoré projekty fotografické sú také, že v jeden deň sa nafotí, na druhý deň to musí byť, že odovzdané, ale to ja tak žijem, že ja odovzdávam čo najskôr tie fotky, lebo by sa mi to nahromadilo a nedal by sa s tým potom fungovať. Ale niektoré sú také, že 1500 fotiek, vyselektuje sa to na 800 a treba to za pár hodín odovzdať, lebo to ide do reklamy. Čiže tam sú potom tie časové harmonogramy strašne tesné. Jasné. A máš ešte nejaké plány, čo sa týka tých budúcich projektov? Čo najbližšie budeš? Na čom najbližšie budeš makať? Úplne najbližšie, dneska idem fotiť basketbal, reprezentáciu do Bratislavy a v pondelok, alebo teda o pár dní od dneska odlietam do Bruselu na otočku, idem tam do Parlamentu Európskeho fotiť. To je, že v pondelok prídem, nafotím, útorok odlietam. Tak aspoň takto precestuješ aj svet. Aj vďaka tej fotografii. Určite. Ja som sa vďaka tomu ocitol na takých miestach. Ja som sa vďaka fotografie mojej práci ocitol na takých miestach, ale nie len vo svete, ale aj na Slovensku, že kde by sa bežný človek nemal ako dostať. Medzi takých ľudí alebo na také miesta, že tam by človek nemal sa ako dostať, ani keby len najviac chcel. Čiže ja som za toto strašne vďačný a musím byť pokorný voči tomuto. Čiže úplne také behind the scenes by som to nazval. Úplne, že točili sme videoklip Celeste Buckingham na heliporte budove River Parku. Jedno z toho, nespomeniem si, že tam sa bežný človek nemá ako dostať. A my sme tam mali celý ten heliport pre seba, za nami Bratislavský hrad. Čiže to sú presne tie veci, ku ktorým by som sa v tej normálnej práci nedostal. A to by ma strašne štvalo. To dobrodružstvo v tom. Áno, úplne. Perfektne si to povedal. Andrej, ďakujem ti, že si našiel čas a prijal naše pozvanie. Veľmi rád. Pre dnešný podcast. A veľmi by som ti chcel poďakovať, že si tu s nami bol, že si sa podelil o svoje skúsenosti a o svoje dobrodružstva. Veľmi rád, pekne ďakujem aj ja za pozvanie a určite môžeme niekedy natočiť druhé pokračovanie. Ak bude o čom, tak určite. Určite. Dobre, ďakujem a maj sa dobre. Ďakujem pekne, ahojte. Ahoj.